Moja obľúbená biblická postava je svätý apoštol Pavol. Dá sa o ňom dočítať v Skutkoch apoštolov a napísal veľmi veľa listov. Značnú časť Nového zákona máme práve od neho a jeho životný príbeh je fascinujúci. Jeho obrátenie, napredovanie a to, ako sa stal apoštolom národov a čo všetko dokázal, svätý Pavol je u mňa určite jeden z najobľúbenejších z Biblie. Jedna z vecí, ktorá je na svätom Pavlovi fascinujúca, je jeho znalosť svätého písma, znalosť celého zákona, prorokov, ostatných historických kníh. Mnohokrát to dokazuje, povedzme, v disputách, ale aj vo svojich listoch. Dalo by sa povedať, že keď si hľadáme nejaký vzor toho, kto pozná sväté písmo, svätý Pavol je skvelý. Prečítané, ale aj zažité, prijaté do hĺbky a niečo, čo ho vedie každým krokom jeho života. A napriek tomu, to je veľmi zaujímavé, celé zle, mohol by niekto povedať. Svedkovia si odložili šaty k nohám mladého muža, ktorý sa volal Šavol. Pamätáme si toto, keď kameňovali Štefana. Šavol súhlasil s tým, že Štefana kameňovali, dokonca prenasledoval v ranokresťanských časoch, v tých úplne počiatočných cirkev, kde vládal, robil všetko preto, aby tých, čo hlásali evanjelium, dostal do väzenia, aby ich eliminoval. Napriek tomu, že tak dobre poznal sväté písmo, nedokázal ho správne interpretovať v tom kľúčovom, v tom najdôležitejšom. A potom prichádza stretnutie. Stretnutie s Kristom a obrátenie. Všetko je zrazu ináč. A tiež je zaujímavé si všimnúť, keď čítam Pavlov príbeh, že to neprišlo zo dňa na deň. I keď, jasné, že ten jeden okamih, kedy sa stretol s Kristom, kedy videl a počul to, čo iní nevideli a nepočuli, kedy Ježiš ho prekvapil, ten bol intenzívny a nebol až taký dlhý, ale potom nasleduje obdobie ústrania, štúdia, nového premýšľania, potom nasleduje obdobie stretnutia sa, kontaktu s apoštolmi a až neskôr sa vydáva, ide hlásať na jednu misijnú cestu, na ďalšiu. Má spolupracovníkov, s ktorými si rozumie, a niekedy nie, s ktorým prichádza do konfliktu. Má úspechy a má nesmierne neúspechy. Je zbitý, je kameňovaný, je vysmievaný, ale je aj obdivovaný, nasledovaný. A vidíme na ňom, ako sa tá Pavlova osobnosť v čase vyvíja. Nikdy nespyšne, tak sa zamiluje do Krista, že najdôležitejšie, čo vo svojom živote pokladá, čo vidí, je jemu slúžiť a jeho evanjelium ohlasovať. A pritom zostáva úplne praktickým človekom, ktorý, keď čítame tie rady, čo dáva napríklad prvým biskupom Timotejovi, Titovi, tak vidíme, že je schopný vnímať ľudské potreby, slabosti. Ja by som tak povedal, že na Pavlovi vidíme, že nič nového pod slnkom, že ľudia síce možno novými prostriedkami v súčasnosti, ale riešia tie isté problémy, ako bola kedy. Pavol, keď dáva rady, Pavol, keď sa delí o svoju duchovnú skúsenosť, je v tomto úžasný, že ak on cez to prešiel, ak on to dokázal vnímať a ak vie tým ľuďom poukázať na to, čo je skutočne podstatné, alebo vie ich upozorniť na to, čo zle robia. Jeho ten duchovný rast, ktorý vnímate na tých listoch, čo napísal, ktorý teda sa dá nájsť práve v jeho sledovaní v Svätom písme, v Novom zákone, je inšpirujúci, je obdivuhodný. To, čo sa Pavol naučil za svoj život, je pozerať sa aj na Sväté písmo, na zjavené Božie slovo v širokom kontexte. Nechápať ho iba jednostranne, nemyslieť si, že ja som už všetko pochopil, ale učiť sa pozerať aj na rozličné iné okolnosti, ktoré mi doteraz mohli unikať. Lebo však o tom to bolo, že keď dlhý čas vo svojom živote bol presvedčený o jedinej pravde, až kým sa nestretol s Kristom, ktorý ho upozornil, že mýliš sa v mnohých tvojich interpretáciách, práve toto je na ňom fascinujúce, ako on potom pomaly dozrieva a jak vidí veci v širších kontextoch a dokáže ľuďom pomáhať, aby sa na ne podobne pozerali. Nájsť zápal pre sväté písmo, nájsť zápal pre evanjelium, pre ohlasovanie, pre obetovanie svojho vlastného života, to je možné práve u svätého Pavla. Prečítať jeho listy, začať možno od tých kratších, postupovať k tým dlhším, je výborný recept, ako pristupovať aj k svätému písmu a obľubovať si ho. Na Pavlovi si môžeme všimnúť úžasnú ľudskosť a obrovskú autentickosť. Na nič sa nehrá. Ale keď vidí problém, napríklad aj u svätého Petra, napomenie ho. Keď vidí, že sám sa dopúšťa niektorých chýb a slabostí, prizná si to.
hľadá stále spôsob, ako rásť, ako čím ďalej intenzívnejšie patriť Kristovi. Je pre nás nádherným vzorom a čítanie jeho diela, čítanie jeho listov sa môže stať veľkou inšpiráciou. Sledovanie jeho príbehu a prenikanie do jeho vnútorného sveta sa pre nás môže stať fascinujúcim príbehom, veľmi príťažlivým a môžeme v tom objaviť zápal pre čítanie Svätého písma.